Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetým. Ďalší diel série, kde sa venujeme jazyku PHP. Je to ďalšia prípravná lekcia k už začatému kurzu o frameworku Laravel. Framework Laravel využíva fasády. A aby sme pochopili, čo to fasády sú, musíme sa oboznámiť s magickými metódami call a call static. Ukážeme si kód bez fasád, to je tento prvý kód. A tu máme kód s využitím fasády. Fasáda je táto odpoveď. Vyzerá to, ako keby sme použili na triedu statickú metódu. Takže dajme sa do práce. Otvorím si krvavý terminál. Zväčším si to na celú obrazovku. Spustím si môj skript PS, ktorý mi otvorí Visual Studio Code a spustí server. Mám tu jediný súbor index.php. Na úvod si pridám šablónu, HTML šablónu, kde zmením titulok na fasády. Zmením farbu pozadia na moju obľúbenú farbu zlatého prútu, čiže goldenrod. No a môžem začať písať ten PHP kód. Takže otáznik PHP. Idem vytvoriť triedu, ktorú nazvem vykličník otáznik a táto trieda bude v podstate prázdna. No a keby som teraz zavolal túto triedu, tak že si vytvorím nejaký objekt a potom aj samotnú triedu, keď použijem statickú metódu, tak najskôr si vytvorím nejaký objekt. Dám mu názov objekt rovná sa nová inštancia tej triedy vykričník otáznik a zavolám na ten objekt nejakú metódu. Neexistuje žiadna metóda a zavolám metódu tancuj. No a zavolám tú metódu aj s dvomi argumentmi. Prvým argumentom bude ja a druhým argumentom môže byť Yeti. Môžeme to uložiť, prejsť na stránku. Na stránke sa nič nezobrazilo. Keď sa pozriem do konzoly, tak tu mám chybu. Volanie nedefinovanej metódy tanečník. No a teraz použijeme v tej triede vykričník otáznik verejnú funkciu, magickú verejnú funkciu menom zavolaj. No a táto funkcia sa automaticky zavolá vtedy, keď sa stane to, čo sa stalo nám, že zavoláme metódu, ktorá neexistuje. No a táto funkcia prijíma dva argumenty. Môžeme si nazvať ako chceme. Prvým argumentom bude meno tej metódy a druhým argumentom bude pole argumentov. V našom prípade bude obsahovať prvky ja a yeti.
môžeme si najskôr vytlačiť to pole, ale keď je to pole, lepšie bude použiť funkciu printr. No a vytlačíme si to pole, aby sme si naozaj ukázali, že nám príde pole argumentov. Obnovím stránku, command R, a máme tu naozaj pole. Prvý prvok je ja, druhým prvkom je Yeti. To nebudeme potrebovať. No a čo tá funkcia urobí? Použijeme echo a dáme text metóda menom. Zoberieme to meno s argumentmi. Mohol byť samozrejme tu aj jeden argument, ale ja prispôsobím ten text tomu nášmu volaniu. Takže metóda meno s argumentmi, ktoré si z toho pola vyťahneme pomocou metódy implot. Tá metóda mení pole na reťazec a musíme tam zadať ako keby lepidlo, čo bude medzi tými jednotlivými prvkami pola. Ja tam dám A s medzerou pred aj za, aby to nebolo nalepené na sebe, a druhým prvkom bude to pole. A máme tu aj popis, spojí pole prvkov do reťazca. Takže my chceme urobiť reťazec z toho pola argumenty. Takže metóda menom s argumentmi, a ešte tam pridám na záver text neexistuje. Neexistuje. Uložím to a pozriem sa na to. Obnovím stránku, metóda menom tanečník s argumentmi ja a Yeti neexistuje. No a podobne si ukážeme aj tú statickú funkciu, statickú magickú funkciu volania, ktorá sa volá vtedy, keď neexistuje nejaká metóda, ktorú voláme priamo na triede. No a meno tej magickej metódy je volaj staticky. No a môžeme tam vložiť presne ten istý text na úvod, potom ho môžeme trocha pomeniť. Takže môžem si to skopírovať najskôr a presunúť dole. Tak už je to tam, kde to chcem mať. Metóda meno. Môžeme tam dať tiež argumenty. A môžeme dať úplne to isté, len tu si zobrazíme tú triedu. Trieda sa volá pomocou operátora dvojitá dvojbodka. No a zavoláme tiež nejakú neexistujúcu metódu. Teraz dáme metódu tanečníčka a tiež tam dáme nejaké dva argumenty. Prvým argumentom bude ty a druhým argumentom bude Laravel. Malo by to byť v poriadku. Uložím, obnovím stránku. Mám tam nejakú chybu. Pozriem si terminál. Metóda call static musí mať presne dva argumenty. A nedal som tam na riadku 23.
23. A zabudol som tu meno a argumenty. Ja som to vlastne mohol okopírovať úplne a zmeniť názov tej funkcie. Takže vyzerá to takto, mám to uložené. Môžem prejsť na stránku, môžem ju obnoviť. No a mal by som tam dať ešte nejakú čiarku, nech to vyzerá pekne. Tak tú čiarku dám sem. No a už by som mohol byť spokojný. Obnovenie. Takže najskôr sme volali metódu cez objekt, metódu tanečník s argumentmi ja a yeti. Tá metóda neexistuje. A potom sme volali metódu tanečníčka s argumentmi ty a Laravel. A tá metóda tiež neexistuje. Týmto by som ukončil lekciu o magických metódach call a call static.